si takedy reálne rozmýšľala, že my sme sa presťahovali z tej Bratislavy. Ty čo by si tu robil, však to všetko porobené. A ty, synku môj, keď nepokošíš kolo altánku, tak prišiham tu, jak tu stojím, že tak aj umrem. Možno sa ti zdá, že nie som tým, čím som. Však mama je mŕtva. Že sa To tá žena, čo zranený partizánov na chrbte znašala, to tá žena, čo od mojich bojovala, moja babka nezomrela, viete? Klárko! A ty kemu ideš na svadbu? Saške, Sofie a Marienke, to sú moje lepšie kamarátky z detstva. Takže celý mešac zostávaš. Nie, len týdzeň, bo všetky svadby sú v jeden deň. Čiže zošalala. Pokošil som. In memoriam. A babky do telodze. Pozri, prababka, sa na teba usmíva. A jaké boli jej posledné slova? Všeobecné. Rada vás mám modlice, šéha. Finito. Svatá žena to bola. Svatá žena. vnútri mám aj básne tých, čo žili. Liter paľonky, liter cigelky a budeš jak rybka. Jak rybka. A na svadbu si dám tabletky také overené, co používajú agenti KGB. Lepšiu ženu ja som nikdy nestretol. To vážne. Štefan. Ale není zlý nápad, že teraz, keď sa jak rodina rozširujete, že by si možno skúsila žiť na východze? A ty si hovoríš, najlepšia kamarátka, ty zradkyňa! Si ma s ním podvádzala, keď sme sa rozišli. Packo, Hej, ty si toto núchol z internetu? Čo pozeráte všetci? Ale ja tu nezostanem. Klaro! Moment. Ja to platím. Celkom iným ľuďom dám, čo uberá nám dom. Vyhlasujem vás za 2 zrastené korene, ktorým je súdené, aby z nich vyrástol zdravý strom. A to ani jesť nebudeš. Ti zohrajem. Zohrej radši posteľ. Keď prídem, budem mať požiadavky. Kde kúra vládne, tam kohút je ticho.